Čaute ľudia, idem na ihrisko dole pri poštu a tá dodávka good a tak no. A nie sa vyjadrovať, hej. Je 18:06. Áno, a ja idem na ihrisko. A to je jedno, ja som šibnutý človek. A že chcem sa opýtať mojej spolužiačky Adelky Hvojníkovej, že či so mnou zajtra pôjde von, keď budeme mať riaditeľské voľno, že či pôjde s nami von. Teraz som a som tu práve. Takže ak chceš ísť so mnou zajtra von, tak mi príď zazvoniť asi tak o 13:56, že ideme, ale ak nie, tak proste nie, hej? Keď chceš, tak mi príď zazvoniť, a keď nie, tak nie. A takže tak. A ja sa vám ohlasím, keď budem na ihrisku. Zatím čau! A som zase tu. Som tu, no. A ideme dole. A keď budem dole, tak sa vám ozvem. Takže už som tu dole, áno, som to zišla. A teraz ja pôjdem niekam a vy musíte uhádnuť, kde som. Tak a teraz musíte uhádnuť, kde som. Toto možno viete. Ale vy neviete, na čom stojím. Vy to za chvíľu uvidíte. O 3, 2. Ja stojím na tomto múre. A asi viete všetci, čo to je. To je ten most, čo tu máme. A áno, ja tu stojím. A teraz vám ukážem, kde som stála z dola. A stála som na hentom hore. Že good.